Spoločnosť Apple vydala bezdrôtové slúchadlá do uší AirPods. Mohli by potešiť aj majiteľov smartfónov iPhone 7 a 7 Plus, ktoré v sebe nemajú zabudovaný audio konektor. Slúchadlá sa dajú jednoducho spárovať a nastaviť so všetkými dostupnými zariadeniami Apple prostredníctvom niekoľkých poklepaní prstom na dotykovo citlivú plochu. Slúchadlá AirPods využívajú pre bezdrôtové streamovanie zvuku kodek AAC, ktorý by teoreticky mal zabezpečiť lepší a kvalitnejší prenos zvuku, ako je to pri štandardnom Bluetooth pripojení. Výdrž batérie na jedno nabitie je približne 24 hodín. Klasické skateboardy pozná zrejme každý, no existujú aj ich dvojkolesové verzie. Najnovší výtvor z tejto oblasti nesie názov e-board a používateľom prináša navyše aj elektrický pohon. Tento dvojkolesový skateboard je poháňaný 400-wattovým nábojom motora, umiestneným na jeho zadnom kolese. Energia pre pohon prichádza z lítium-ionových batérií, ktoré sú vložené v tele skateboardu. E-board pritom dosahuje rýchlosť 19 km za hodinu a ovláda sa pomocou bezdrôtového ručného ovládača. Skateboard dostal do výbavy aj dva LED svetlomety na prednej strane spolu s brzdovými svetlami v jeho zadnej časti. Akčné kamery GoPro Hero 5 Black a Hero 5 Session majú okrem iného aj funkciu ovládania pomocou hlasových príkazov. Tá však funguje dobre len do určitej vzdialenosti a v tichom prostredí. Výrobca GoPro preto pre používateľov týchto kamier prináša príslušenstvo vo forme hlasového ovládača Remote. Ten je dodávaný s náramkom na ruku alebo s klipom na odev. Používateľ tak môže svoju kameru ovládať hlasom až do vzdialenosti 10 metrov. Ovládač Remote je vodotesný do hĺbky 5 metrov a momentálne dokáže rozpoznať 13 hlasových príkazov v 10 jazykoch. Spoločnosť Solar Stratos má v pláne vyslať svoje dvojmiestne lietadlo so solárnym pohonom až do nadmorskej výšky viac ako 24 kilometrov. Malo by ísť o historicky prvé komerčné solárne lietadlo, ktoré dosiahne stratosféru. Lietadlo meria na dĺžku 8,5 metra. Jeho rozpätie krídel je 24,9 metra a váži len 450 kg. Pre svoj pohon má k dispozícii až 22 metrov štvorcových solárnych panelov, ktoré poháňajú elektromotor a nabíjajú lítium-ionovú batériu. Vďaka tejto technológii by lietadlo malo vydržať vo vzduchu dlhšie ako 24 hodín.